Matovič vytvoril v našom klube atmosféru podlizovania a s tým, že musíme, ak chceme sa udržať ako poslanci, musíme ísť iba s jeho názormi a súhlasiť s jeho metódami. Lebo pán Matovič je veľmi dobrý manažér. Ja by som ho pochválila, že by sa mohol venovať iba manažérstvu a nie robiť politiku. Robí si z politiky biznis. Moje skúsenosti vlastne ma presvedčili k tomu, že je to psychopat s tými sociopatickými sklonmi. Tak som zašla za pánom Matovičom a hovorím mu, že Igor, môžeš mi dať tie peniaze? Vieš, ja mám problematiku, ktorú potrebuje celý národ. Dostaneš ich, vydrž, povedal pán Matovič. Ja hovorím, ale vieš čo, Igor, vieš, že každý deň tu mám občanov. Ja by som mohla, aj kanceláriu by sme mohli mať, mohli by sme sa venovať ľuďom. Peniaze som nikdy nevidela. Do hospodárenia politickej strany Olano nie. To sme vôbec nevedeli. Pani, ktorá bola za pánom Matovičom z Košic, mi povedala takú smutnú príhodu. Ja sa musím dostať k Matovičovi. Ja som dnes založila prsteň do úschovne, lebo ja nemám ani na cestu, ktorou by som mohla sa vrátiť späť do Košic. Ja hovorím, nevadí, veď ja vám pomôžem, môžete tu ostať aj prespať. Nie, ona chce ísť domov, ale ja som potom povedala, no keď nemáte na cestu, tak ja vám kúpim lístok. Kúpila som jej lístok, odprevadila som ju na stanicu, ale ona napriek tomu hneď na druhý deň písala, tak ako? Stretla ste sa s pánom Matovičom? A čo pán Matovič? Tak som jej vysvetlila, pani zlatá, pán Matovič váš list roztrhal a ani si ho nečítal. Takže bude tam veľa takých zaujímavých svedectiev o našich poslancov parlamentu, o problematike, akú kompetenciu má náš poslanec, či náš poslanec slúži našim občanom v zmysle ústavy.